Kde spí? Ako vyzerá? Nejde vidieť. To všetko vypil, hej? Hej. Komalajský tiger, nie? Môj brat. Hej? Kde spí? Ja som tu. Pust hudbu. Ale kde to vás nie? Ale tak čo už? Tak čo už? Hrdina, no, nie, troška, nie? Si nepovedal, že taký zabržený. Tak kúkni sa na mňa! Pozeraj sa! Už dneska. Tak poviem. Tak to musíš, takto. Poriadne. Jej. Ja šátku som si kúpila. Mňa nepozerá.